Ahojte, volám sa Richard Gál, som generálny riaditeľ Equilibrio Real a o čom budeme rozprávať v dnešnej časti? Dnes budeme hovoriť o tom, ako je možné, že sa niektorí ľudia dostávajú do exekúcií. Budeme hovoriť o tom, že čo spôsobuje, keď idete po ulici a vidíte tam nejakých bezdomovcov, čo sa vlastne stalo, prečo sú dneska v tejto situácii. Budeme hovoriť o tom, čo robíme my ako Equilibrio Real, aby sme týmto ľuďom pomohli, alebo aké máme prostriedky, aby sme vedeli tieto situácie zvrátiť. Čo máme nastavené v našom koncepte ako win-win model, kedy spolupracujeme aj s investormi. Tak poďme na to. Takže ako sa človek môže dostať do exekúcie? No možnosti je viacero. Zrejme ako prvé nás napadne, že niekto hazarduje alebo gambluje. Áno, častokrát sa s tým stretávame, že to je dôvod, prečo niektorí majú zapísané na liste vlastníctva mnoho exekúcií a tým pádom prichádza častokrát vyhláseniu buď dobrovoľnej dražby, alebo exekútor vyhlasuje exekučnú dražbu. Je to samozrejme nepríjemné a dá sa povedať, že tento človek si za to môže sám, hoci zrejme je to závislosť. Na ďalšej strane sa častokrát stáva, že niekto sa dostane do exekúcie kvôli tomu, pretože urobí nejaké rozhodnutie, o ktorom nevie, ako to v budúcnosti dopadne. Uvediem príklad. Máme jednu klientku, ktorá odpredala developerovi svoj pozemok a jednu budovu. Bolo to pred 3 rokmi. Developer ale prišiel o spoluinvestora a tak dal žiadosť na súd, aby sa zvrátil právny stav a súd vyhral, takže táto naša klientka bolo jej síce navrátené vlastníctvo týchto pozemkov a budovy, ale musela vrátiť finančné plnenie. Samozrejme, za 3 roky ona už tieto peniaze minula, žiadne peniaze už nemá aktuálne a tým pádom na liste vlastníctva tohto pozemku a tejto budovy jej pribudla exekúcia. Alebo sa stáva, že niekto v dobrom má treba 2 nehnuteľnosti, spláca tieto nehnuteľnosti, ale po rozvode zrazu zistí, že nie je schopný splácať obe nehnuteľnosti. Banka mu potom vyhlási splatnosť úveru jednej nehnuteľnosti a je to tesne predtým, ako banka vyhlási dobrovoľnú dražbu. Aké konkrétne kroky môžete robiť, ak sa dostávate alebo ste sa už dostali do podobnej situácie? Prvá vec, ak ešte v tejto situácii nie ste, jednoducho buďte proaktívni, konajte. To znamená, rozprávajte s veriteľmi, snažte sa dosiahnuť dohodu, snažte sa získať splátkový kalendár, nestrkajte hlavu do piesku, pretože následky možno vážne nerozvážneho nejakého konania alebo rozhodnutia vás dobehnú. A možno je pravda, že nie vy ste boli na vine. Berme, že to je mierna minca, ale to právo je také, že ten veriteľ má právo na svoje prostriedky. A či už ste boli na vine vy alebo niekto iný a vy ste len obeťou tejto situácie, je treba tieto veci riešiť veľmi aktívne. To je moja prvá rada. Ak sa dá, nedostaňte sa tam. Ak sa stane, že v časti listu vlastníctva, kde sa zapisujú ťarchy, už máte exekúciu od konkrétneho exekútora alebo od inej oprávnenej osoby, určite riešte tieto veci ďalej. To znamená, ak tam máte splátkový kalendár, postupne to plaťte. Ak máte pocit, že nie ste schopní splácať tieto dlhy, riešte to s exekútorom a pokúste sa znížiť veľkosť splátky, ktorú mesačne splácate. Totižto, ak prestanete platiť, nespoliehajte sa na to, že exekútor na vás zabudne. V exekučných registroch tento záväzok bude dlhodobo a či sa už potom niekde zamestnáte alebo budete robiť nejaké iné kroky, sám to poznám, nakoľko sme zamestnávateľia, bežne dostávame od exekútorov, keď spolupracujeme s nejakými brigádnikmi alebo s dohodármi, bežne dostávame od exekútorov výzvu, že máme krátiť finančné plnenie voči týmto osobám. A to len dokazuje, že ste v týchto registroch a jednoducho nevyhnete sa tejto povinnosti splatiť tieto dlhy. Preto vám odporúčam, ak chcete tieto veci vyriešiť, aby ste to riešili, kým je to ešte možné. Aby ste nenechali prejsť neúmerne dlhý čas, kedy by vám zbytočne narastli úroky z omeškania a podobne. A potom sa môže stať, že váš dlh na začiatku bol síce malý, ale v kumulatíve potom ste povinní platiť naozaj veľké čiastky. Tretia vec. Urobili ste už všetky tieto veci, ale stále máte pocit, že nevidíte ešte svetlo na konci tunela? Mám pre vás naozaj dobrú radu. Vyhľadajte nás a zavolajte nám. Prečo? Zo skúsenosti vám viem povedať, že sme pomohli už desiatkam klientov, ktorí boli v podobnej situácii a dneska sa s týmito ľuďmi stretávam a začali nový život.
rozbehli nový biznis. A to, že niekedy upadli do takéhoto konania alebo do tejto situácie a že mali takéto problémy a viem o tom, že niekedy ani oni za to neboli vinní, proste bol to iba následok nejakých možno negatívnych rozhodnutí alebo rodinných situácií. Dnes viem, že sú slobodní, že možno žijú v inej nehnuteľnosti, pretože tú pôvodu museli predať, lebo sa nenašlo iné riešenie, ale sú šťastní. Čo vám ponúkame? Jedna z našich služieb, ktorú ponúkame pre všetkých, ale aj pre vás, je výkup nehnuteľností. Čo táto služba od Equilibrio Real, ktorú sme pomenovali výkup, môže znamenať pre vás? Bude to pre vás znamenať, že vám ponúkneme férovú kúpnu cenu. No nie len to. Budete môcť začať nový život. Totižto jedným z riešením naozaj je, že bude nutné predať vašu nehnuteľnosť. Ak bude existovať iné riešenie, samozrejme budeme na to reflektovať a budeme toto riešenie hľadať. Ale keď ostane iba toto riešenie, že z predaja vašej nehnuteľnosti sa uspokoja záväzky veriteľov, tak my vám v tomto určite pomôžeme. Pomôžeme vám aj v celej administratíve, takisto zabezpečíme sťahovanie, zabezpečíme možno, že dočasné nájomné priestory alebo skladové priestory, keď bude treba vypratať vašu nehnuteľnosť. Tu sme pre vás a sme na porúdzi. Ako teda prebieha proces výkupu? Po dohode, že ideme spolupracovať a ideme vám v tomto pomôcť, nasledujú tieto kroky. Dohodneme splátkový kalendár s vašimi veriteľmi. Alebo dohodneme moment, že z predaja vašej nehnuteľnosti budú títo veriteľia uspokojení. Bude to závisieť od toho, aký dlhý čas budeme mať, nakoľko na vás veriteľia tlačia, či už bola vyhlásená nejaká splatnosť, či už je exekúcia zapísaná na liste vlastníctva a podobne. Ak tento čas bude dlhší, vieme vám nájsť kupujúceho, ktorý vám dá dokonca aj najvyššiu možnú tržnú cenu a budete môcť začať nový život. Ak tento čas je ale príliš krátky a preto hovorím, aby ste to riešili čím skôr, potom vám ponúkneme férovú cenu výkupu a túto nehnuteľnosť vykúpime my a prevezmeme v princípe všetky záväzky, ktoré tam máte a budeme to riešiť v našej réžii. Veľakrát sa stretávam s tým, že niekto má obavy, že má strach, že možno cíti pocit hanby, že sa do tejto situácie dostal. Ale poviem vám jednu vec. Ja viem, že do týchto situácií sa vie dostať hocikto, i s najlepšími úmyslami a môže to byť najschopnejší človek. Jednoducho, tak sa stane. Prosím, nehanbite sa a riešte tieto veci. Sme tu pre vás. Aj keď sa vám zdá váš problém obrovský a nevidíte to riešenie, my sme tí, ktorí to robíme 17 rokov a hlavne sme hodnotovo nastavení tak, že vám chceme pomôcť. Obráťte sa na nás. Napíšte na info@equireal.sk a určite vás budeme spätne kontaktovať. Možno si poviete, že vás sa to netýka, ale poznáte niekoho vo svojom okolí, ktorý je v podobnej situácii. Prosím, pomôžte mu a dám vám dobrú radu. Pošlite mu link na tento podcast. Ak zváži, že sa chce s nami stretnúť a že chce zistiť, ako mu vieme pomôcť, budem veľmi rád. Naozaj, nech napíše na info@equireal.sk, sme mu k dispozícii. Výkup nie je len riešením v prípade problémov, ale aj pre tých, čo nechcú strácať čas a chcú mať peniaze za svoju nehnuteľnosť do 72 hodín. Sme Equilibrio Real. Rýchle a bezpečné riešenie pre každého.